Všetky oči sa dnes upierali na veľké derby Slovan Bratislava, Spartak Trnava. Aj my tým samozrejme odštartujeme dnešné športové noviny a vy si už môžete tipovať, kto asi vyhral. Nepochybne najatraktívnejší zápas 28. kola Fortuna ligy sa dnes odohral na pasienkoch. V najslávnejšom slovenskom derby privítal Slovan Bratislava trnavský Spartak. Mužstvo, ktoré bojuje o zotrvanie v najvyššej súťaži versus tým, ktorý má našliapnuté k miestenke do pohárovej Európy. Reč je o súboji Podbrezovej s Myjavou. Oveľa lepšie ho zvládla partia záchranárov zo spodnej časti tabuľky. Zachraňujúce sa Michalovce siahali vo včerajšom domácom stretnutí na 3 body, no ani tentoraz nezvládli záver duelu. A tak si Dunajská Streda zo Zemplína odviezla bod po remíze 1-1. Záverečná zmena skóre na Zemplíne asi najviac potešila futbalistov z Kalice. Zverenci trénera Štefana Horného využili zakopnutie konkurenta v boji o záchranu najlepším možným spôsobom. Záhoráci v 6-bodovom zápase zdolali Zlaté Moravce 1-0. Futbalisti Neapola si po prehre na pôde Interu napravili chuť veľkolepým víťazstvom. Partenopei deklasovali pred vlastnými divákmi Boloňu 6-0, na čom sa podieľal aj slovenský reprezentant Marek Hamšík. V play-off NHL sa nedarí Chicagu ani Detroitu v zostave aj so slovenskými hráčmi. Obe mužstvá sú na pokraji vypadnutia. Blackhawks prehrávajú v sérii zo St. Louis 1-3 a rovnako je na tom aj Detroit v sérii s Tampou Bay. Hokejisti Metalurgu Magnitogorsk sa stali víťazmi kontinentálnej hokejovej ligy. V rozhodujúcom 7. zápase finálovej série uspeli na ľade CSKA Moskva 3-1. Slovensko sa môže tešiť na špičkové športové podujatie. Po augustovej kvalifikačnej generálke sa na budúci rok uskutoční v Šamoríne šampionát v strednom triatlone. Pred frajerom ešte dobrá správa z cyklistiky. Michail Koláš z týmu Tinkov finišoval v druhej etape na pretekoch okolo Chorvátska na 4. mieste. Z víťazstva sa radoval Brit Mark Cavendish. No a ideme na frajera. Ten dnešný bejzbalový mal evidentne deravú rukavicu. Rebríček najväčších hudobných hitov a k tomu kopec zábavy. To je Chart Show, ktorá štartuje už o chvíľu. Pekný večer a zajtra dovidenia.